včelári, nakúpil sa nám tu veľmi zaujímavý výber medometov z vašich objednávok a rád by som vám ich ukázal, lebo teraz veľmi častá otázka je, že aký medomet by sme vám odporúčili. Začneme najjednoduchšími. Toto je klasický ručný štvorrámikový medomet, vhodný aj na béčkové rámiky. A tento konkrétne je celonerezová verzia. A taký istý je lacnejší aj s práškovanou farbou. Tiež štvorrámikový na 4 béčkové rámiky. Tu hneď vedľa máme taký istý medomet, len elektrický, teda na elektrický pohon a tiež na 4 béčkové rámiky. A tu máme kazetový medomet na 4 béčkové rámiky. Znamená to, že sem do kazety vložíte béčkový rámik a takto pekne, jednoducho ho otočíte priamo vo vnútri medometu s tým, že rámik netreba vyberať von, aby ste ho otočili. Veľmi čistá a jednoduchá práca. Tiež na elektrický pohon. A ak používate aj nízke nadstavky spolu s veľkými Bčkami, teda napríklad B2/3 alebo B optimal, tak toto je ideálny medomet, pretože v ňom viete vytočiť 4 klasické veľké rámiky, ale aj 12 nízkych rámikov s tým, že len takto vyberiete túto kazetu a hneď môžete smerom do stredu vložiť 12 nízkych rámikov, ktoré netreba otáčať a naraz vytáčate v podstate obidve strany. Takže na všetky tieto medomety poskytujeme 10-ročnú záruku, takže sa nemusíte ničoho bať. Máme ich na sklade i hneď na odoslanie.